Ahojte, moje meno je Matej Agustín a som projektovým manažerom na oddelení rozvoja a vzdelávania zamestnancov. Zameriavam sa na rozvoj zamestnancov predajní a logistických centier. Spokojný zamestnanec sa rovná spokojný zákazník. Toto motto pozná asi každý z nás, avšak v Lidli ho naozaj berieme vážne. Prvý kontakt s našou spoločnosťou zo strany kandidáta, mnohokrát aj zákazníka, je pre nás veľmi dôležitý. Z toho dôvodu sme v uplynulom roku s našimi vedúcimi zamestnancami centrály, predajní a logistických centier identifikovali priestor na zlepšenie v rámci starostlivosti o zamestnanca alebo tzv. Životného cyklu zamestnanca. Je to jeden z hlavných aspektov budovania a posilovania našich vedúcich pozícií, či už smerom ku kandidátom, tak aj smerom k našim zamestnancom. V rámci úseku HR spoločnosti Lidl sa zameriavame na životný cyklus zamestnanca z dôvodu lepšieho a efektívnejšieho riadenia a podporovania našich zamestnancov od náboru až po prípadný výstup zo spoločnosti. Preto je pre nás dôležitý tento životný cyklus zamestnanca, kde dokážeme identifikovať ciele, potreby a problémy našich zamestnancov, čo prispieva k lepšej angažovanosti a produktivite našich zamestnancov. Hlavne po pandémii COVID-19 sa zameriavame na osobný kontakt s našimi vedúcimi zamestnancami a z toho dôvodu vznikol projekt HR Workshop. A čo je cieľom tohto projektu? Jednodňový workshop zameraný na optimalizáciu už spomínaného zamestnaneckého životného cyklu. Naši vedúci zamestnancami si otvorenými diskusiami prechádzali rôzne nástroje a metódy na efektívne riadenie náboru, integráciu nových zamestnancov do spoločnosti a spoznávanie firemných hodnôt a kultúry. Zároveň sme sa pozreli aj na férové skončenia pracovných pomerov, keďže odídení zamestnanci môžu byť stále našimi zákazníkmi. Počas praktickej fázy workshopu sme využívali rôzne nástroje, ako sú napríklad živé diskusie, roleplays, checklisty a podobné podporné nástroje, ktoré využívame v spoločnosti Lidl na rozvoj našich manažerov. Centrálne na tomto projekte participovali oddelenia rozvoja a vzdelávanie, firemná kultúra, recruiting a employer branding, HR services, ale aj lokálne HR v rámci logistických centier, pod ktoré spadajú jednotlivé predajne. Po realizácii týchto workshopov sme sa pozreli na spätnú väzbu účastníkov a práve tá nám potvrdila dôležitosť tejto témy a spájania HR s našimi vedúcimi zamestnancami. Z dlhodobého hľadiska máme nastavené KPIs, ktoré bude možné vyhodnocovať v čase, či jednotlivé opatrenia zavedené na tomto workshope sú efektívne. Vzhľadom na spätnú väzbu od našich účastníkov sme sa rozhodli v týchto workshopoch pokračovať aj v nasledujúcom obchodnom roku.